Ahojte, vítam vás u dnešného videa. V tomto videu vám na konkrétnom príklade ukážem niekoľko chýb, ktorým by ste sa mali vyvarovať pri natáčaní videa. Ak by išlo o nejaké domáce video alebo video youtubera, uvedené chyby by neboli až taký veľký problém. V tomto prípade ide ale o prezentáciu spoločnosti a hlavne reklamu, ktorú máte na YouTube. Preto chyby, ktoré tu uvediem, by sa v takomto videu nemali vyskytovať. Prvým problémom, ktorým trpí toto video, je kvalita zvuku. Na pozadí je počuť šum a hluk z ulice. Ďalej je počuť, že mikrofón je zrejme nesprávne umiestnený, respektíve ďaleko od hovoriacej osoby, a posledným problémom je veľké echo, teda ozvena v miestnosti. Celkovo to môžeme zhrnúť, že pravdepodobne bol nesprávny výber miestnosti, v ktorej sa video natáča. Si môžete objednať buď osobne takúto krásnu kyticu 200 rúží. V prípade, že v postprodukcii zistíte, že máte takéto problémy so zvukom, podľa môjho názoru nie je problém opäť toto video nadabovať. Ďalší spôsob, ako takto nekvalitný zvuk korigovať, je skúsiť použiť určité zvukové pluginy. Tými by sa dali niektoré druhy odstrániť minimálne ten šum. O odstraňovaní šumu z nahrávok mám už pripravené ďalšie video, a tak neváhaj, daj odber, aby si ho nezmeškal. Taktiež vyjde ešte jedno videjko o točení videí a rád, na čo si dať pozor, ktoré je už hotové, je zatiaľ v anglickej verzii na Project Explorer, no urobím aj slovenskú verziu, keďže sú v ňom zaujímavé informácie, opäť aj s príkladmi. Ale vráťme sa späť k tomuto videu. Ďalší trapas, ktorý tam aj zostal, je, ako keby kameraman zakopol alebo obuchol do kamery a celý záber sa zatrasie. Si môžete objednať buď osobne, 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 si môžete objednať buď osobne. Ďalším problémom sú odlesky od slnečných lúčov, ktoré prebehnú po stene. Galéria kvetín na Kolárovom márstve, Galéria kvetín na Kolárovom márstve, Galéria kvetín na Kolárovom. Toto by sa podľa môjho názoru nemalo tiež stávať v takomto videu. A posledný faux pas je, kde je jasne počuť, ako to v odzvukách zabalili. Teda ešte aj vypnutie kamery alebo niečo, proste je tam počuť použitie takého prepínača. Ešte si dovolím uviesť, že pri tomto videu bolo viacero osôb, ktoré toto video tvorili. Ak by išlo čisto, že toto video tvorí jednotlivec, tak by sa dali tieto chyby ešte považovať, že stalo sa. Ale keď už to robí nejaký tím ľudí, minimálne dvaja, tak kopu takýchto chýb sa dá už odchytiť, prípadne dá ako zaregistrovať a video znovu natočiť, alebo tieto chyby dá ako eliminovať. Ale aby som len nekritizoval, tu dávam návod, ako by som postupoval v tomto prípade. V tomto prípade, keď vidím, koľko rôznych problémov mi v danej miestnosti vzniká, v daných prístrojoch vzniká, by som skôr zvolil tú variantu, že by som nafotil takú dobrú kompozíciu daného priestoru, ale video by som natočil v green screen miestnosti, kde je ticho, nemám problémy so svetlom a odleskami, a potom danú fotografiu použil ako pozadie. Takto by som dosiahol ďaleko vyššiu profesionalitu daného videa. Tiež by nebol problém dať nejaký stôl a ako dekoráciu použiť dané kvety. Takže to bolo pre dnešné video všetko. Na záver pustím ešte celé video, aby ste mali prehľad, ako celé video vyzerá. Nakoľko teraz som len ukazoval dané chyby, ale aby ste mali prehľad, na akom krátkom videu koľko chýb sa naraz vyskytlo. Ešte raz ďakujem za sledovanie a budem veľmi rád, ak moju tvorbu podporíte odberom, lajkom alebo zdieľaním na sociálnych sieťach. Ďakujem. V našom krásnom kvetinárstve Galéria kvetín na Kolárovom námestí si môžete objednať buď osobne takúto krásnu kyticu 200 rúží, alebo si ju objednať online na www.galeriakvetin.sk. Kyticu vám doručí náš kuriér osobne buď k vám domov, alebo priamo do kancelárie. My sa na vás tešíme aj s naším tímom. I don't ever slow up, no I don't take shit. I
got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.